Za obcov Svätý Anton rastie ako z vody nový nízkoenergetický dom. Budú v ňom 4 byty, v ktorých nájdu svoj nový domov tamojšie sociálne slabšie rodiny. Prvú myšlienku prišiel pán farár Horník, ktorý videl tie rodiny na východe, ktoré sa borili vtedy s povodňami, že nemali na zimu kde bývať a bývali v takých kontajneroch, kde bolo strašne zima. Vtedy tá myšlienka ako prvá v tej dobe ako vznikla. No a vlastne my sme spoločne ako aj s pánom Kružliakom vycestovali vtedy do Bratislavy a hľadali sme prostriedky ako na to, aby sme mohli zrealizovať tieto domy. Tieto domy financujú vlastne nádejanci. To sa všetci ľudia, ktorí nestrácajú nádej, lebo dnes ozaj máme len nádej, o istotách sa nedá hovoriť, ale môžeme mať len nádej. Nádej je to, že nám to niekto niekedy ako preplatí a keby sme tu nádej nemali, tak by sme sa vôbec ako nepustili. To znamená, financujeme to zo svojich zdrojov tým, že keď to zrealizujeme tieto stavby a jeden ten domček vychádza 22 000. Hovoríme o 45 štvorcov. To znamená, že ak obec odkúpi jeden ten domček od nás, tak obec dostáva dotáciu 75%, lebo to sa byty s nižším štandardom. To znamená, 25% dostávajú úver a 75% dotáciu. No a tých 25% pri takýchto nízkych nákladoch, keď prerozdelia, alebo teda prefinancujú pre tých nájomníkov, tak vychádza nájom 35 €, čo je veľká pomoc. To je ozajstná pomoc sociálne slabým rodinám. V tomto objekte, ktorý sa stavia, chcete bývať aj vy? Áno, mám záujem a podal som si žiadosť vlastne tu, že budem bývať. Na novom dome pracujú aj jeho budúci nájomníci. To je tá myšlienka, že vlastne tie domy si postavia sami. To znamená, každý, kto bude v tých domoch bývať, už teraz sa podieľa na tom. A keď si krivo spraví omietku, tak sa celý čas bude na ňu musieť dívať. Ak si spraví krivé potier, tak bude potom po potiere chodiť. Ako dlho vám trvalo, kým ste sa naučili stavať, kým ste sa naučili tú technológiu? No, za pol dňa. Aha, čiže je to jednoduché. Koľky tu budete bývať? 7 členov rodina. A čo tu všetko budete mať v týchto miestnostiach? No, bude tu WC, sprcha, kuchyňa a izby dve. Budete si to viac vážiť, keď sa na tom svojpomocne, svojručne podielate? Áno, budem. Takýto dom sa dá postaviť za 1 až 2 mesiace. Má vysokú tepelnú izoláciu vďaka panelom z polystyrénu a drevocementovej dosky. Spotreba tepla je na úrovni 1/10 klasického rodinného domu. Ekodomy sú zdraviu nezávadné a odolné voči ohňu. Panely majú požiarnu odolnosť až 120 minút, čo je 4-krát viac, ako požaduje norma. Tých bytov s nižším štandardom je veľa na Slovensku, ale byty nízkoenergetické ako s nižším štandardom pre rómske, ale aj sociálne slabé rodiny je ako prvý na Slovensku a boli by sme radi, ako keby sme vyriešili aj rómsku otázku, lebo každý hovorí, že chce teda riešiť rómsku otázku a my nehovoríme, že vyriešime o celoevropskú rómsku otázku, ale chceme vyriešiť Svetom Antone rómsku otázku, to znamená doma. Ak vyriešime u nás rómsku otázku, tak potom môžeme riešiť v Banskej Štiavnici, Banskobystrickom kraji a prípadne na celom Slovensku. Chcem sa z touto cestou poďakovať pánovi Binderovi, aj týmto pánom, čo nám umožnili bývať. Ako sa vy tešíte? Čo tu budete všetko mať v týchto izbách? Tlačky. A koľky tu budete? No 8. Všetko robíme pod memoriálom Michala Buzálku. Pán biskup Buzálka bol rodák zo svätého Antona a bol priateľ cigáňov a priateľ Židov. Pozemok, na ktorom bude nový ekodom stáť, poskytla obec Svätý Anton. Tieto domčeky, ktoré sú tam a ktoré doteraz užívajú títo miestni obyvateľia, ktorí by som povedal sú sociálne trošku slabšie na tom, tak sú na pozemkoch obce Svätý Anton. Čiže to teraz sú deklarované ako cudzie stavby na našich pozemkoch. Sú to legálne stavby, ale one tieto pozemky aj tak nemali svoje. Niektoré boli dosť žalostnom stave a naozaj niektoré boli nelegálne, ktoré im padali, dá sa povedať, na hlavu. A my sme sa rozhodli, že pokiaľ od nich chceme vyžadovať nejaký systém a poriadok, ktorý je nastolený všade, ale platí pre všetkých, aby to nejako tam fungovalo, tak im musíme výjsť ústretí a ukázať dobrú vôľu. Čiže to bol taký prvý krok, ktorý sme uvažovali, že bolo by dobré, aby sme im vytvorili nejaké ľudské podmienky a potom mohli od nich nejako
aj túto činnosť vyžadovať. Obec nám vyšla v ústretí na čele s pánom starostom Jozefom Baraňajom, ktorí pochopujú to, že treba ako s Rómami robiť niečo. Lebo skutočne situácia je taká, že ak nebudeme my dneska robiť s Rómmi, to o 20 rokov Rómi začnú robiť s nami. Budúci obyvatelia budú dom obývať ako podnájomníci, ktorým sa bude nájomná zmluva po určitom čase na základe ich správania predĺžovať. Rómska otázka sa dá vyriešiť aj tým, že vlastne tí Rómovia, keď to robia pre svoje deti, ako sa hrdí na to a deti sa hrdí na svojich otcov. Že ocino nám stáva dom a ten otec je hrdý, že robí pre niečo, pre tie deti. A že tie deti, keď budú v lepších prostredí vyrastať teraz, ako vyrastajú, tak potom, keď sa oženia a vydajú, tak je pravdepodobne aj potom ich rodiny budú aspoň minimálne v takom štandarde žiť ako teraz. Pán Binder zrejme postupuje podľa príslovia, že tam, kde prinesieš šťastie a radosť do života druhým ľuďom, robíš najkrajšiu vec na svete. Veď čo je pre týchto ľudí cennejšie, než vlastná strecha nad hlavou?